Prajem príjemné sledovanie. V dnešnej mojej rozprave sa chcem venovať veľmi citlivej téme pre mňa, pre môj život. A preto som sa rozhodol, že budem mať aj také zvláštne pozadie, pretože tá téma sa týka vlastne pocitu poruchy mojej osobnosti. Pocitu, že ja som niečím čudný a neviem sa s tým zmieriť sám, čo vyvoláva pocit, že vlastne stále pracujem s hrozbou, že nie som alebo nebudem prijatý spoločnosťou, v ktorej žijem a o ktorú stojím. Myslím si, že základom toho pocitu obavy z neprijatia, odcudzenosti, ktorá vás vedie v podstate do izolácie, je vlastne presvedčenie o tom, že ste jediný. Že ste sám. Že nemusíte intelektuálne veriť alebo prijímať to, že ste sám na zemi. Ja verím tomu, že v tejto situácii môj intelekt dokáže si predstaviť, že takýchto ľudí ako ja je viac. Ale ja ich proste nevidím. Nie som s nimi v tom spriaznenom spojení. Už vôbec to nepripada do úvahy. Pretože mám pocit, že som nezrozumiteľný. Tak. A táto moja nezrozumiteľnosť vlastne je dôvodom, prečo aj ja neviem vlastne vysvetliť ľuďom, kto som, čo sa vo mne deje, a to mi dáva ten pocit izolácie. Tento stav má dôvod prežívať v podstate každý jeden človek, ktorý sa nejakým svojim vnútorným prežívaním líši od celej spoločnosti. Alebo minimálne od väčšiny. V puberte si myslím, že to ľudia veľmi intenzívne prežívajú takmer všetci, pretože prechádzajú tým prerodom, že snažia sa osamostatniť. Takže tá puberta im dáva aj ten priestor na to, oddel sa od celku. Buď výnimočný, buď jedinečný, buď niekto iný ako celok. A preto, keď puberta správne prebehne, tak človek prechádza tou krízou, chvíľku sa cíti úplne nepochopený a neprijatý a potom si poskladá mozaiku tej svojej známosti o tom, kto je, poznanie o tom, kto je, a dokáže sa správne zaradiť do spoločnosti. Lenže sú ľudia, je skupina ľudí, a určite nie malá, ktorá týmto procesom zaradenia sa do spoločnosti nevie prejsť, alebo nepodarí sa to zaradiť sa správne do spoločnosti. Čiže už do tejto skupiny patrím ja a vlastne táto neschopnosť správne, zrozumiteľne sa zaradiť do spoločnosti sa prejavuje ako porucha. Aj keď za tým môže stáť veľmi vznešený, prospešný a obohacujúci talent. Takže vlastne výnimočne talentovaní ľudia s darmi, vlohami v svojej osobnosti, ktoré by mohli byť, alebo aj sú, osožné pre celú spoločnosť, ako aj pre nich samých, obohacujú tým svoje okolie, tak takíto ľudia sa vnútorne cítia úplne rovnako ako ľudia postihnutí defektom alebo chorobou. Čiže ono to aj trošku pripomína obyčajnú fyziku, že každý extrém, či už dobrý alebo zlomený, teda extrém pozitívny, negatívny, každý extrém je vlastne riziko a nesie so sebou v podstate pokrivenie, ktoré ale nakoniec môže byť zadaním správneho, nového smeru. Ale ten nový smer, pokiaľ nie je v súlade s tým, čo bolo doteraz, tak sa javí na začiatku ako pokrivenie. Čiže každý priekopník, každý nositeľ novej myšlienky, aj každý evolučne vyvinutejší jedinec ako ostatní, sa na začiatku javí svojmu okoliu ako defektný, ako chorý, ako narušený. Každý, aj ten najkrajší a najvznešenejší talent, keď je príliš vysoký a až tak, že
nevie ho spoločnosť prijať zrozumiteľne, porozumie tomu talentu, to okolie, nehovoriac o tom jedincovi, ktorý ho nesie. Ale pokiaľ to okolie nevie prijať, tak ten jedinec vo svojom okolí vystupuje ako narušiteľ bežného života. Narúša bežný život. No ale ešte predtým máme jeden fenomén, ktorý je oveľa vážnejší, pretože tento fenomén je neprijatie a neporozumenie toho talentu osobnosťou, ktorá ho nosí. Toto je najvážnejšie. A to je vec, ktorá sa musí napraviť, pretože pokiaľ nedokáže ten jedinec porozumieť a, ako sa hovorí cudzým slovom, integrovať, teda prepojiť ten talent s bežným životom, využiť ho v podstate, tak on sám bojuje s tým talentom. Žije vo vnútornom spore a to ho zničí. Spomeniem zo pár príkladov, ale iba všeobecne, nemusím hovoriť mená, ako sa nám veľmi dobrí umelci upili k smrti. Ako nádherné bytosti, ktoré tvorili niečo, ktoré všetci to chválili a napriek tomu ten človek trpel ťažkými depresiami. Spáchal samovraždu. Alebo utiahol sa mimo spoločnosti a izoloval sa. Tých príkladov je veľa. A určite aj vy nájdete minimálne jeden. Tento problém ja osobne zažívam. A 51 rokov som sa s ním nevedel vysporiadať. A myslím, že teraz som vedel svojím spôsobom. Teraz prichádza čas pre mňa, kedy myslím si, že mi niečo docvaklo, niečo sa mi ujasnilo. Začnem trošku od Adama, ale budem sa snažiť byť stručný. Môj talent, ktorý mám a ktorý som si ja som sa tak narodil, ja za to nemôžem v podstate. Vidíte aj na mne ten pokus o ospravedlnenie sa za to, že ja mám nejaký talent. Ten talent má problém v tom, a nie som sám, ktorý ten talent má, že súčasná väčšinová spoločnosť nedokázala vytvoriť všeobecne prijatý konsenzus o tom, aby správne ten talent popísala, aby ho prijala a vedela správne zaradiť do spoločnosti a aj ho adekvátne používať. Viete, ja len taký príklad použijem, že už sme si zvykli na to a vieme to správne uchopiť, keď zrazu zistíme, že štvoročné dieťa chytí do ruky hudobný nástroj a začne hrať. A v 6 začne skladať piesne alebo symfónie. Tá spoločnosť síce ohúrená je z toho, ale vie to, rozumie tomu a vie to použiť. A takýchto talentov je viac, ktoré sú spoločensky prijaté. Existuje spoločenský konsenzus o tom, že áno, my rozumieme, že to je proste talentovaný človek, dokonca ho aj nazvú pekne, že génius, a vedia s ním pracovať. Aj keď niekedy to má svoje šikmé plochy, ale ten človek nemá problém so seba prijatím, pretože mu pomáha okolie, ktoré mu povie, veď ty si toto, neboj sa toho, je to v poriadku, my to vieme prijať. Veľmi taký dočasný stav veľkého pnutia zažívajú všetci ľudia, ktorí na sebe rozpoznávajú, že ich zážitok zo sveta, ich pozorovanie, aj vnútorný zážitok zo sveta je proste iný, ako je ocinov, mamín, súrodencov, spolužiakov. Poznajú to podľa mňa veľmi intenzívne aj inak orientovaní sexuálne, inak orientovaní ľudia. Myslím, ktorí vyrastajú v pomerne zdravom prostredí, akurát, že nemajú okolo seba žiaden príklad podobného spôsobu zaradenia sa, sexuálnej orientácie, tak oni sa celé to detstvo cítia takto podobne, že ešte nechápu, prečo sa cítia odlišní, ale cítia sa odlišní. A potom tí šťastní, alebo šťastnejší, keď v puberte už prídu na rad hormóny, tak vlastne tí rodičia, pokiaľ sú vzdelaní, ušľachtilí, zdraví, tak príde k tomu prijatiu, že ten ocino mamina povie, nerob si starosti. Podľa toho, ako sa správaš a podľa toho, čo my vidíme na tebe, tak my to rozpoznávame. Ty si homosexuál a to je v úplnom poriadku. My to vieme použiť, prijať. Ja už sa viem ako ocino prispôsobiť tomu, že nebudem ti teda s tebou rozoberať krásu ženského tela. Viem, že ty si iný a viem s tebou komunikovať. Neboj sa. My ťa prijímame a dovolíme ti, aby si sám v sebe našiel ten správny spôsob vonkajšieho prejavu a budeme ti v tom pomáhať spätnou väzbou. Toto majú tí najšťastnejší, samozrejme.
takéto prostredie je bezpečné, kedy odhalia, že sa nejako líšia. No ale a samozrejme toto je dobrý príklad, pretože do nedávnej doby aj táto odlišnosť bola nielen neprijatá, ale bola odsudzovaná a prenasledovaná. Tak si viete predstaviť, ako sa tí ľudia museli cítiť, pretože on to nevie zmeniť. On nevie zmeniť ten stav. A je vystavený proti útoku od spoločnosti. No a ja si myslím, že môj talent je v tomto veľmi podobný. Skúsim vám najprv teda povedať, aký mám talent. Verte mi ale, že takto pomerne zrozumiteľne som schopný to povedať až teraz, keď mám 51 rokov. Ale neviete si predstaviť, akým spôsobom som to odhaľoval. Ako ťažko som sa prebíjal vzťahmi, životom. A vlastne je na mieste si trošku poplakať o tom, ako mi príde veľmi ľúto, ako mi bolo vlastne ublížené, ale nie preto, že by to niekto chcel, ale preto, lebo ja som sa správal naozaj veľmi čudne a nevedel som sa správne prezentovať. No ale poďme najprv na popis, aby sme lepšie chápali, že prečo mám takú ťažkosť, čo sa týka budovania vzťahov, aj keď mne táto ťažkosť veľmi pomohla pozorovať všetky krachy a všetky neduhy. Aj tento talent mi pomohol vlastne vytvoriť čarovnú a fenomenálnu náuku rozvážne vzťahy. Ja som na ňu veľmi hrdý. A práve preto paradoxne som autorom ucelenej náuky rozvážne vzťahy, ako sa majú správne vzťahy budovať, pretože mám tento talent, ale zároveň ten talent mi neumožnil sa zrozumiteľne prezentovať a ukázať spoločnosti, že takýto som, prosím. A keď sa mi to už aj podarilo formulovať, ako aj teraz sa na to chystám, že vám to vysvetlím, kto som, tak narážam vlastne na to, že tá spoločnosť nevie tento talent zaradiť. To, že mu nevie uveriť, to je tiež sprievodný jav, že také niečo môže existovať. Ale keď aj intelektuálne ľudia v mojom okolí prijímajú, že Larry, áno, ja ti verím, že taký si, ale jednoducho nevedia to vyjadriť, ale správajú sa ku mne spôsobom, ktorý ja už viem definovať. Nevieme ťa, Larry, zaradiť a správne s tebou komunikovať. A preto sa ťa vlastne bojíme. Takže ja si pripadám tak trošku ako taký exot, taká obluda v teráriu. Častokrát si tak pripadám, že som ako nejaký zvláštny, úplne zvláštny jašter, ktorý má schopnosti, ktoré ľudia radi pozorujú a chodia ho pozerať do tej zoologickej záhrady v teráriu. Ale títo ľudia, ktorí pozerajú na toho jaštera, ktorý vie meniť farby a jazykom loviť hmyza a čo ja viem, čo všetko ešte dokáže, tak oni ho síce pozorujú, sú oni fascinovaní. Ale delia sa na takéto skupinky. Jedna vzhliadne na toho jaštera a je to niečo tak odporné, že chvíľu sa na to dívajú a potom, že fuj, no, stačilo mi dosť a odídu. A vlastne hovoria o tom, že v tej zoologickej záhrade žije tak odporný jašter, že toho musíš vidieť, ale ja by som ho v živote nechcel stretnúť. Potom sú tam ľudia, ktorí to fascinuje a chcú sa na to dívať, ale v podstate sa rozprávajú, že pozri na to, aký je hnusný, aký je strašný, toho by si nechcel mať v posteli, čo Ježišmaria. A som vlastne pre nich atrakcia, ale nechcú mať so mnou vzťah. Nechceli by so mnou žiť. A tak sa aj o mne rozprávajú. Že áno, ten Larry má síce isté schopnosti, ale to je ako dosť odporný a keď je v mojej blízkosti, to je ten pocit, vieš, tá energia, to je niečo hnusné a to sa nedá prežívať. A majú taký, to je jedno už, tie ohovárania, nechcem spomínať, ale jednoducho vnímajú ma ako exota, ako obludu. Potom sú tam aj skupiny ľudí, ktorí chodia a ľutujú toho jaštera. Jaj, Bože, aký si špatný. Ježiš, toto ty musí, fuj, čo to žerieš, môj zlatý. Ja by som ti dal najradšej niečo peknejšie na papanie, bábovku alebo čo. A chcú ho prerábať. Nemôžeš byť spokojný v tejto podobe. Bolo by dobre, poď to, rob to inak, správaj sa inak, jašterička. Veď ty nie si taká zlá, že takto lovíš tým jazykom. Áno, tak takto nejako ku mne takou ľútosťou. No a potom ideme do tej skupiny lepšej a lepšej. Sú ľudia, ktorí študujú, pozorujú ma, ako v tom teráriu, a sú zvedaví na to.
ale necíti sa so mnou spriaznený. Necítia, že by chceli sa so mnou kamarátiť. Ale veľmi ich zaujímam a chcú ma študovať. Chcú si napríklad brať odo mňa návody na to, ako efektívne loviť. Chcú ma študovať, ako mením tú farbu. Aj oni to chcú robiť. A vlastne akoby vyzvedajú a vykrádajú tie moje schopnosti, aby ich použili pre svoj osoch, ale som pre nich nezaujímavý. Ako človek, ako bytosť. Tak. No a potom sú tam ľudia, verím tomu, že tých skupín je ešte viac, ale sú tam aj ľudia, ktorí sa k takýmto exotom stavajú tak, že sa cítia s nimi spriaznení, že obdivujú tú prírodu a ľutujú, že som zavretý v teráriu a radi by ma vlastne oslobodili a dovolili mi sa slobodne rozvíjať, pretože naozaj uznávajú, že som rovnako jedinečná, krásna bytosť ako ktorákoľvek iná a mám právo na ten svoj život a dokonca medzi nimi sú aj ľudia, ktorí povedia, veď ja by som ti vedel dať aj uplatnenie v mojej záhradke. Ja by som ti veľmi rád poskytol celú moju záhradu bez toho, aby som bol v klietke a tam by si presne zapadol, tam ťa potrebujem. Toto sú tí najkrajší samozrejme pre mňa. Ale je ich veľmi málo. Veľmi málo. A to, že ich je ešte menej ako bolo pred chvíľkou v mojom živote, je práve preto, že ten môj vnútorný spor a vzdor sám so sebou zapríčinoval, že som sa nevedel správne definovať a tým pádom som bol pre ľudí ešte viac nezrozumiteľný. Môj talent vlastne spočíva v tom, že ja dokážem, ja to mám tak od narodenia, že ja na tele cítim cudzie emócie. Cudzí poriv vnútorného sveta. Keď som v spoločnosti, tak viem okamžite na tele cítiť rovnaké pnutia úzkosti alebo aj uvoľnenia, aké cítia ľudia v mojom okolí. Aj vo vzťahu. Proste telesne som vyrušovaný emóciami ľudí. Dokonca tí ľudia nemusia cítiť takú bolesť na tele ako ja. Oni majú iba emóciu. Ale ja tú emóciu cítim ako na fyzickom tele. Toto je stav, kde ja som sa nemusel učiť, ako to dosiahnuť, ale skôr ako sa chrániť pred tým, aby som to cítil. Ako zabezpečiť, aby som to necítil. Ale ja to cítim, aj keď sa mi to, či som to páčil, alebo nie. Proste teraz sa vzdelávam, učím a trénujem, akým spôsobom udržať to teličko v stave, že sa dokáže brániť tým porivom, aby nebolo aby necítilo bolesti. To je tá technika, ktorú sa musím učiť. Nie získať ten talent, ale ako ho utlmiť. Navyše ešte som človek, ktorý dostal ten dar a to som musel aj zušľachťovať, ten dar. Že vidím dovnútra ľudskej mysle. Vidím vzorce, podľa ktorých sa človek správa. A pozor, to nie je pomocou reči tela, verbálneho prejavu. Tá moderná veda toto nechce prijať, že to existuje, možno ani to prvé, a preto stále ku mne pristupuje, keď ja to prejavujem, túto schopnosť, že hľadá, ako to robím zjavne. Teda upodozrieva ma, že no tebe je ľahko toto o mne vedieť, keď si u mňa doma a odpozoroval si moje návyky podľa toho, ako má zariadený byt a tak ďalej. Alebo no reč tela, ty vieš perfektne čítať. Alebo vidíš aj pomocou tónu hlasu, no proste ty si rovno detektor lži, ale nechápu, že ja to nerobím vyhodnocovaním zjavného prejavu. Že ja naozaj vstupujem dovnútra do toho človeka a ja vidím jeho myšlienkové procesy, vnímam ich, viem byť ich súčasťou a pretože keď som nezainteresovaný, teda nie som ten človek, tak ja to vidím objektívne. Čiže viem potom ten myšlienkový proces, ktorý práve prežíva, tak viem sledovať prameň, odkiaľ pochádza, prečo sa tam zjavil ten myšlienkový proces a viem aj odhadovať, akým smerom sa uberá. A toto som veľmi dobre a vysoko kvalitne integroval v živote ako terapeut.
Mne, keď zavoláte alebo sa so mnou stretnete a požiadate ma o pomoc, tak ja vás vlastne vyzvem, aby ste mi porozprávali, kvôli čomu mi voláte, ale aj budem na tom trvať aj ďalej, ale prezradím teraz o sebe, že vlastne mne nejde principiálne o to, aby ste mi povedali, kvôli čomu voláte. Lebo ja to častokrát viem už vopred. Ale ja potrebujem, aby ste mi tým úprimným rozprávaním o sebe otvárali citové pole. A ja do ňo prenikám, vstupujem do vás, do vašho vnútorného sveta. Takže niekedy človek, ktorý mi volá kvôli hociaké veci, tak mne stačí napríklad, mi začal rozprávať úprimne, že čo si myslí o politike, alebo tak rozoberať svoj vnútornú analýzu o tom, že ako sa mu dobre pracuje a aké má vzťahy v práci, alebo svoj pohľad na to, na súčasnú spoločnosť. Jedno, čo rozpráva. Proste, keď rozpráva, že sa zamýšľa vnútorne nad niečím, úprimne, že premýšľa, analyzuje a rozoberá svoje postoje voči okoliu, tak to je ten proces, kedy mi on umožňuje vstúpiť do jeho vnútra. Že je ku mne vlastne úprimný. Takže úprimnosť, áno, toto je najlepšie vyjadrenie, keď ste ku mne úprimní, tak vlastne mi umožňujete, aby som splynul vo vašom citovom poli a vnútorne vás pozoroval, rozpoznal. A táto schopnosť je, že vidím skryté svety, vidím niečo, čo nie je pre väčšinu ľudí zjavené. Nie som s týmto talentom sám. Len, viete, opísať takýto talent, pochopiť ho, to sú roky skúmania ešte kvôli tomu, že nemal som žiadneho majstra ani učiteľa, ktorý by mi to priniesol. A paradoxné je, že ja som tými majstrami, učiteľmi bol aj častokrát obklopený. Ale to už je ten osud, to tvorivé vedomie, ktoré vstúpilo do tohto Larryho a rozhodlo sa, že Larry si pekne musí sám odtrénovať, odpozorovať a odžiť, aby to vedel veľmi dobre a zrozumiteľne popísať a potom na záver mu to vlastne docvakneme a ukážeme mu, že týmto istým sa už zaoberali aj iní ľudia a vedia to pekne popísať. Preto mňa veľmi dojímavo zasiahla aj v úvodzovkách náhoda, že som si klikol na YouTube, nie prednášku, ale také zvestovanie Jungovho poznania, nejakej Jungovej teórie o rôznych typoch ľudí, ktorí vidia príliš mnoho. To tam je ten nadpis, ukazuje na tom videu a ja som ho zdieľal na svojom facebookovom profile, tak si ho pozrite. To video je veľmi pekné a tam je ten nadpis nejakého, ten leitmotív, že vidí ľudia, ktorí vidia príliš mnoho, alebo vidíš príliš mnoho. Carl Jung. A tam, keď som počúval ten výklad Jungovho poznania, tak vlastne mi uvoľňovalo sa všetko to napätie, vnútorné spory, vzdory. A ja som sa tam proste našiel a určite nie som sám, že toto je dôkaz, že nie som choromyselný, nie som šibnutý a že naozaj ten talent, ktorý mám, má veľa ľudí a dokonca psychológ ho aj opísal a pracoval s nimi ako s pacientmi, pomáhal im ten talent rozvinúť a integrovať do života a on sám, ten Jung, bol nositeľom podobných talentov, podobného talentu. Je to veľmi obohacujúca chvíľa, pretože ako som vám na úvode povedal, talent, ktorý je veľmi odlišný od spoločnosti, ktorá ho nevie opísať, nevie s ním pracovať a nevie ho správne zaradiť, sa vám vlastne vnútorne prejavuje ako defekt. A vy cítite všetky tie porazenecké, žalostné a pocity, ktoré sú spojené s tým, keď ste postihnutí. A je vám ľúto, že nie ste takí ako ostatní. Neuvedomujete si vzácnosť toho talentu, pretože vlastne ho neviete správne použiť a neviete ho použiť spôsobom, ktorý ocení spoločnosť, v ktorej sa nachádzate. Preto veľmi pomáha, keď s takýmto talentom nájdete človeka, ktorý ho má tiež, ale už ho má integrovaný, už ho má transformovaný do usloženej zručnosti nejakej, alebo proste nájdete minimálne ľudí, ktorí vám povedia, my vieme, o čo ide, to je v poriadku, neboj sa, my ti pomôžeme to rozvíjať a budeme ti pomáhať nájsť preto aj uplatnenie. To je obrovská vec. To je tak obrovská pomoc, bez ktorej fakt môžete veľmi trpieť. Možno aj preto toto video robím, nie možno, určite, pretože ja nie som sám. A keď si všimnete, no nevšimnete si to, dúfam, ale ja ako psychológ dobrý, kvalitný, tak viem, že jedným spoločným menovateľom
depresií a dôvodov, prečo sa ľudia dokážu zabiť, je vlastne pocit, že sú na to sami. Že im nedokáže nikto porozumieť, nedokážu vysvetliť, čo sa v nich deje a nedokážu nájsť nikde podporu a pomoc. Nejaké to svetlé, to svetielko, ktorých povedie k náprave, alebo aspoň k uchopeniu a zmiereniu sa s tým, čo prežívajú. A keď to nemajú, tak proste ukončia ten život. Takže preto je to veľmi vážne a veľmi dôležité, aby každý človek mal možnosť stretnúť niekoho, kto sa na ňo podobá, alebo kto spracováva podobný problém, ako on sám cíti, ako on sám má. Je to veľmi dôležité na ľudskej ceste rozvoja. Mne sa podarilo veľmi dobre transformovať, rozvinúť, dokonca popísať a správne používať ten talent, že vidím dovnútra ľudských myslí a že viem čítať vaše vzorce myslenia, viem čítať aj vypátrať ich príčinu, aj dokonca odhadnúť následky. A toto som krásne integroval v živote ako terapeut, poradca, ako človek, ktorý vám vie osvetliť trošku kus vašej cesty. A no iba vlastne vysvetliť, čo prežívate. To, ako som povedal, to je veľmi dôležité, pretože toto tiež veľmi na mne oceňujú moji zverenci, že im niekedy stačí, že mi zavolajú a povedia, čo oni zažívajú a ja to iba popíšem v teórii. Áno, rozumiem tomu, čo zažívaš, je to toto. Nazývam to takto. A takto sa to používa. No ja, Larry, toto mi úplne stačilo. A toto je to krásne, to poznanie, že ja nie som sám. A mne takto pomohol pán Jung, že ja som vlastne doteraz žil v tom presvedčení, že ja to neviem nikomu vysvetliť. Neviem proste nájsť tú metódu, že príjmite ma, prosím, veď ja som takýto. A snažil som sa o to, priatelia. Len som pochopil, že vlastne ja keď mám vnútornú pochybnosť o sebe, že či som normálny, či mi iba nedrbe, tak napriek tomu, že viem dobre vysvetliť, čo zažívam, ale tá moja vnútorná pochybnosť o tom, že možno mi drbe, spôsobuje, že tí ľudia nie sú si istí tým, čo hovorím. Nemajú ku mne dôveru. Podozrievajú ma. A nedokážu so mnou spravodlivo a uvoľnene komunikovať. Preto, keď musel som oddeliť túto svoju schopnosť, že v terapiách a poradenských rozhovoroch mi to nikto nerozporuje, tú moju schopnosť. A vlastne vyhľadávajú ľudia, očakávajú, že tú schopnosť budem používať pre ich pomoc, na ich pomoc, na ich podporu. Ale ja tú schopnosť mám furt. Takže toto je to ťažké, čo mne sa ťažko komunikuje s ľuďmi, pretože oni sú vyrušovaní mnou tým, že ja vidím aj ich skryté prejavy. Ja nekomunikujem s ľuďmi tak, že reagujem na to, čo oni hovoria, alebo na reč tela. Ja reagujem na to podprahové a aj na ich nevedomé prejavy. Čiže ja reagujem na ľudí spôsobom, ktorý je pre nich častokrát aj nezrozumiteľný preto, lebo sa s nimi rozprávam tak, ako oni to šľaka, že ja sa s nimi rozprávam a reagujem na podnety, ktoré si oni myslia, že neprejavili. Áno, došiel som na to. Dobre, že vlastne, viete, vy sa stretnete s človekom, so mnou, ktorý číta aj vaše skryté podnety. Aj to, čo chcete zatajiť. Aj to, o čom si myslíte, že nikto o vás nevie a nikdy sa to o vás nedozvie. Ja to všetko čítam. A dokonca čítam aj to, čo aj vy máte zapreté vnútorne. Čiže keď ste vy obeťou sebaklamu a tak hlboko ste zapreli nejaké poznanie o sebe, že sami neviete o tom, že taký ste, úprimne, vy to neviete, že taký ste, tak ja to čítam. A ja vás upozorním na to, že ale veď robíš toto. A vy ste tak napadnutí týmto odhalením, vaše ego podprahovo, že sa ku mne staviate ako k agresorovi, ktorý ich manipuluje, ktorý ich osočuje, obviňuje z vecí, ktoré neurobili, ktorý má proste preludy a stihomamy nejaké a paranoický som. Takže vlastne
ja vám neviem povedať, že ľudia, ale veď ja iba pozorujem. Ja iba pozorujem, čo robíš a pomenovávam to. V terapii sa to dá dobre uchopiť. Tam som sa naučil, že keď sa príliš dotknem človeka, a on sa začne vrtieť, že ale to nie, Larry, ja nie som taký, tak ja proste iba ustúpim. A poviem, dobre, prepáč, pomýlil som sa, tak venujem sa inej téme, skúsme vrátiť tú tému tam, kde si ty cítiš dobre, pýtaj sa ma, čo potrebuješ, tam viem. Ale viete, keď sa bavíte s človekom, s ktorým ste vo vzťahu, partnerskom, alebo priateľskom, no tak ja reagujem, že toto robíš. A nerob to, lebo mne to potenciálne, vidím dôsledok, že to rozbije náš vzťah, keď to budeš v tom pokračovať. Veď ty to robíš. A ten, ja to nerobím, a čo si sa zblázil, a ty si paranoidný. Áno, a teraz ja to fúha, no tak neviem si poradiť s tou situáciou pretože keď teda poviem, no dobre, teda ja nebudem paranoidný, tak uznávam, že to nemáš prejavené verbálne, ani nejak inak, aj keď vidím, že to robíš, ale budem sa tváriť, že to nerobíš. Keď sa to týka veci, ktorá mňa neohrozuje a mne neubližuje, ani potenciálne v budúcnosti nevie ohroziť môj domov, moju prácu, ani mňa, tak to dokážem prepustiť. Tak rob si. Aj keď to bolí, lebo väčšinou sa jedná o veci, ktoré ubližujú tomu človeku, že on si ublíži, on sa trápi, on sa bude trápiť. A ja to vidím už vopred, že on sa bude trápiť, lebo robí veci, ktoré ho dovedú do utrpenia. Ale učil som sa veľmi dovoľovať prežívať utrpenie mojim blízkym. Aj na mojom synovi som sa to učil, aj na svojich partnerkách a priateľoch. Čiže tu som dospel k nejakému takému poznaniu, že tí ľudia majú právo na vlastné lekcie, takže nebudem ich otravovať tým, že im to budem prezrázať vopred. Keď majú záujem, opýtajú sa, vždy odpoviem. Ale horšie mi to je, keď človek sa správa, a ja načítavam ten vzorec myslenia aj správania sa spôsobom, ktorý vlastne vysokým potenciálom priniesie utrpenie mne a mne ublíži. A vtedy ja nemám inú možnosť iba odstúpiť. Odísť od toho človeka, ustúpiť mu. Nechať mu ten priestor, ale prestať s ním mať vzťah. Odstúpiť z toho vzťahu, pretože ja vidím, že mi to ublíži. Ja vidím, že on mi chce urobiť zle, ale on to nevie. On nevie, že mi chce urobiť zle, pretože je nevedomý, proste neuvedomuje si, že je v niečom naivný alebo narušený, alebo má komplexy, alebo chce niečo ukoristiť, pretože je ubolený. Viete, ako chorý človek, ktorý, keď ho niečo bolí a strašne trpí, no tak on okolo seba aj metá rukami a niekedy švacne tomu človeku po tvári. A vtedy pri takýchto ľuďoch ja neviem k nemu preniknúť a povedať, ja viem, čo ťa bolí a viem ti s tým pomôcť, ale nesmíš ma byť po tvári. Musíš proste si zahryznúť do ruky a vydržať to. A tento človek, keď tomu verí, že ja to vidím, tak mi to snáď dovolí. Ale keď to nevidí, keď on to švácanie rúk a to choré správanie pokladá za normálne, tak on neverí tomu, že sa správa choro a ešte k tomu, že ja vidím prečo a vidím tú chorobu, tak tento človek s ním sa nedá nadväzovať, nedá udržiavať vzťah. Takže ja som od týchto ľudí musel ustúpiť. A učím sa s tým komunikovať tak, aby som sa úplne neizoloval. Tento talent som dokázal pomerne dobre rozvinúť a transformovať. Ten talent, to naciťovanie na tele, že ja cítim vaše emócie, tam trénujem iba, ako to ustáť a prepustiť, aby ma to neohrozilo a nespôsobilo mi nebude aj nejakú fyzickú chorobu alebo čo. A zatiaľ nerozumiem, prečo to mám, alebo čo s tým mám robiť. Zatiaľ tomu nerozumiem, takže to pokladám zatiaľ iba za taký prívesok tej telepatickej schopnosti. Že to je prívesok, že popri tom proste musím znášať aj ten následok, že cítim aj na tele cudzie emócie. Na základe týchto talentov som vyvinul schopnosti a zručnosti, ktoré mi umožňujú načítavať procesy, dejinné ľudia. Nielen jednotlivca, že ku mne príde, že ja ti pekne viem načítať, prečo sa správaš nejakým spôsobom a kam to všetko smeruje. A dokonca aj poradiť, čo máš urobiť, aby si zabránil tomu dôsledku, ktoré ťa dovedie do utrpenia. Ale ja to viem načítavať aj za skupiny ľudí, za rodiny, za kluby rôzne, skupiny, obce, mestá a samozrejme národy, nadnárodné spoločnosti,
civilizácie. Čiže pre mňa je veľmi jednoduché, a to je taká zvláštna vec, že tie vzorce, ja už mám takú vysokú zručnosť načítania, že vlastne keď mi iba opíšete históriu nejakej civilizácie, tak ja nepotrebujem to naciťovanie. Viete, že vstúpiť do nejakého citového poľa. Že ja to iba ako teoreticky viem opísať, že áno, toto je vzorec, ktorý má túto príčinu a tento následok. Ale možno teraz, viete, ja to ešte stále skúmam, takže možno je to vec, kedy ja vlastne sa naciťujem na to obrovské citové pole, ktoré ešte zostalo. Áno, vlastne áno, teraz som si uvedomil, lebo ja som si spomenul totiž to, že viem načítavať celú historickú líniu modernej civilizácie, tej západnej kultúry. Viem presne, odkiaľ to pochádza, ale vlastne je to preto, lebo ona je stále aktuálna. Takže dobre, takže nemám overené, že k tomu nepotrebujem živé citové pole, pretože zatiaľ mi nikto nepriniesol nejakú civilizáciu, s ktorej súvislostiami som sa nestretol. Všetko vlastne na Zemi, čo tu je, mi nikto nepriniesol niečo, že mimozemské alebo čo. Takže nemám overené, či to viem načítavať aj teoreticky. Vždy som mal k dispozícii aj konkrétne živé citové pole, na ktoré som sa pozrel, vstúpil doň a vlastne som načítaval všetky tie procesy, ktoré sa tam odohrávajú, tie príčiny a dôsledky tej hybnosti, toho pohybu civilizácie celej, historickej, aj kam to smeruje. Preto ja naozaj, ľudia, viem, že čo sa dneska deje vo svete, v Európe, viem, odkiaľ to pochádza a viem, kam to smeruje, ako to môže skončiť. Ako to skončí, neviem, podobne ako fyzik, ktorému pustíte nejaké teleso, a on vám vie teoreticky vypočítať a vie načítať alebo odhadnúť aj správne, že kde to teleso smeruje, vie to odpozorovať. Ale keďže nemá 100% informácie o všetkom, čo tam je, tam niekde dolu, keď to ide dolu kopcom, on vie, kde to smeruje, kde to asi skončí, vie to vypočítať, ale možno nevidí, že dolu je tam nejaký skrytý kameň, alebo prebehne tam nejaké zviera, čiže nakoniec to teleso môže skončiť niekde inde, ako odhadoval ten fyzik. Ale on pracuje so vstupnými materiálmi. Čiže ja mám schopnosť načítať toľko vstupných materiálov, že viem s pomerne slušnou presnosťou povedať, že kam to smeruje. Ale či to tam skončí, to ukáže až tá realita, kde sa preukážu nové informácie a vstupné materiály, ktoré som ja doteraz nemal. Takže takto ja pracujem. Ja som to rozvinul najprv ako terapeut, a potom hneď, možno aj súvisle, paralelne s tým, aj ako učiteľ. Čiže ja vlastne dokážem takto pozorovať aj sám seba, to je obrovská vlastnosť, dokážem odstúpiť od vlastného ega. Čo je teda fantastická vec, že na vlastnú osobnosť Larryho sa dokážem pozrieť ako pozorovateľ. Ale nielen ako pózer, že ja som osvietení, ale naozaj to realizujem. Teda nielen intelektuálne, že skúsim sa spätne pozrieť na Larryho a analyzovať, že prečo som to robil v takom pokoji, kľude, ale dokážem vystúpiť na tú situáciu aj v procese, keď sa deje. A keďže to dokážem, a tým pádom mi to dáva vysoký stupeň rozvahy a vysoký stupeň poznania o tom, čo sa vlastne v mojom živote deje, odkiaľ to pochádza, kam to smeruje a správne sa zachovať, aby som to smeroval smerom mne očakávateľným a očakávaným, tak keďže to viem, tak mám ešte, to som ako transformoval, ešte schopnosť dodatočne spätne opisovať metodiku, ako to robím. A tým pádom sa zo mňa stáva učiteľ. Dobrý, kvalitný. Že vlastne na sebe odpozorujem veci a keď sa mi niečo podarí, tak mám schopnosť to popísať do metódy, ktorú sa môže naučiť aj niekto iný. No a tu som ja narazil na taký môj drobný omyl, že ja som si myslel, že nie som výnimočný. Nie som nejaký super talentovaný. Že toto, čo mám ja, má každý. A ja som to aplikoval do všetkých sfér môjho života. Keď som mal divadlo, lebo som samozrejme aj kvôli týmto talentom som veľmi dobrý herec, recitátor, umelec ako taký, dobrý, zručný, pracujem so slovom, zručne pracujem so slovom. A tak ako keď som založil divadielko, tak ja som myslel, že každý môže byť taký herec ako ja. Nestihol som
prísť k omylu, pretože sa mi rozpadlo to, no ja som zapričinil rozpad toho divadla, ale nebudem sa tým zaoberať teraz, strácať čas. Potom napríklad som to robil, tento omyl som realizoval aj v práci, že keď som robil riaditeľa alebo obchodníka, tak som myslel, že každý môže byť taký obchodník ako ja. Každý chápe a vidí veci ako ja, len to je otázka zručnosti a tréningu. A potom najmarkantnejšie a úplne fatálne sa tento môj omyl, ten komplex menej cennosti vlastne, ktorý nechcel vnútorne priznať, že ja mám niečo výnimočné v sebe, tak sa prejavil tak, že ja som v Univerzite vedomého života sa prejavil, že som prinášal náuky, kde som vlastne pristupoval k ľuďom, ktorých som zaujal a ktorí chceli so mnou spolupracovať. Som im podprahovo a nechtiac, kvôli tomu môjmu komplexu, vytváral pocit, že oni sú takí ako ja, že to môžu učiť rovnako ako ja a že môžu s tým pracovať, že je to dostupné pre nich, že tá náuka vlastne nie je nejaká nová, priekopnícka, že oni to už vedia, že to už oni žijú, veď vy to len sa dohodneme na tej spoločnej terminológii, ale vy to už viete, že čo tam, aký to je problém. No a týmto som vlastne uvedomujem si, že som mohol spôsobiť ten vnútorný, tú rozorvanosť vnútornú aj môjmu okoliu tým, že vlastne keď ľudia videli mňa ako fakt, že žiarím a že fakt donášam tak obrovské, fenomenálne veci, takú genialitu a ešte k tomu ich aj presvedčam o tom, že aj oni by takí mali byť, že to je dostupné, že to je otázka trošku práce a trošku disciplíny, tak sa museli cítiť ako retardi. Pretože keď raz ten dar nemáte, to je niečo podobného, ako by vás učil hrať na klavíri Mozart. A on by vás presvedčoval o tom, že to keď budeš trénovať, tak to urobíš ako ja. Pozri sa. Alebo začnem hrať. Alebo sa, jak v tom filme bolo, že sa láhne na zem a takto dá ruky z dola na klavír a začne hrať áno tie svoje symfónie. A on vám povie, že no, keď budeš dobre trénovať, tak aj ty takto budeš hrať. No a viete, každý normálny človek povie, že tebe trbe? Tak ja som potom úplne retardovaný. Ja som potom magor. Ja sa to v živote neviem naučiť. To koľko mal trénovať a jemu to tak ľahko ide a on o hodinu je už úplne inde, ako bol predtým. A toto je to, čo vlastne spôsobujete, vidíte, keď máte talent, ktorý nemáte vnútorne rozpoznaný, o ktorom si myslíte, že to je bežná vec a môžete spôsobiť nakoniec aj to, že ľudia sa na vás budú hnevať a adekvátne k vám pristupovať vlastne zle, áno, že sa budú hnevať na vás, že vlastne im zobrazujete ich neschopnosť. Tak. No ja som si myslel, že keď budem o sebe hovoriť ako výnimočne talentovanom, že tak to je pýcha, že to machrujem. To je zase defekt mojej výchovy z detstva. A teraz konečne pomocou pána Karla Junga som si uvedomil, on mi pomohol to zaceliť z okolia, že už aj Karl Jung si všimol pred 100 rokmi, že takíto ľudia jestvujú. Teda poprvé, nemusím to považovať za machrovanie, keď poviem, že ja som takto talentovaný, pretože nie som na to sám, nechcem byť jediný na svete, nemachrujem, ale naozaj nás asi nie je veľa. Takže je to vzácne, ale v tom ohľade, že je toho málo. Nie, že vzácne, vážime si to, drahé to musí byť, nie tak. Ale proste vzácne v tom zmysle, že nás je málo. No, tak. Toto je fakt a mne toto veľmi pomohlo prijať to, priznať si to, že som iný ako vy ľudia. S tým sa zmierte, že ja vás síce budem učiť psychológiu a vy sa ju celkom dobre naučíte a ju budete vedieť používať a možno ju budete vedieť aj do istej miery učiť, ale nikdy to nebudete ovládať ako ja. Proste musíte s tým zmieriť, že preto čokoľvek som prinášal ako učiteľ, tak malo rôzne vrstvy. Že dalo sa odtiaľ zobrať úplne bežné použitie do bežného denného života, že ktokoľvek sa to môže naučiť a ktokoľvek to môže realizovať. Potom niekto, kto prenikne hĺbšie do tej náuky, pochopí ju intelektuálne, plne jej porozumie, vie ju teda učiť a vysvetľovať, ale nevie to integrovať všetko do svojho života, preto, lebo na to nemá tie vlohy, aby to všetko zvládol, ale už to vie aspoň vysvetliť ľuďom, ako to je. A tá najvyššia úroveň, tá majstrovská, kedy vie človek dosiahnuť ten stupeň pochopenia, ako mám ja. Takto som to budoval, ale stále som tam mal ten komplex, že teda ja nie som nejak výnimočný. Tento môj komplex spôsobil aj to, že sa mi rozpadli vlastne všetky vzťahy,
pretože nevydržíte dlho s človekom, ktorý má na vás vlastne nerealizovateľné nároky. Ako som pripomenul toho Mozarta. Že nemôžete dlho sa kamarátiť s Mozartom, ktorý vás stále presvieča o tom, že takto by ste mali hrať na klavíri ako on. Alebo on sa čuduje. Ale má na vás také nároky, že a prečo to sa mýliš? Že už tu trénuješ 2 roky, čo sa tu furt mýliš? A prečo to nevieš zahrať? Čak to je jednoduché. Málo trénuješ. No a toto som robil ja. Odpustite. Vôbec som si to neuvedomoval. Ale tak vám treba. Lebo aj vy máte maslo na hlave. Pretože vlastne mali ste povedať, Larry, ty si uvedom, že si výnimočný. Toto nedokáže bežný človek, čo robíš ty. Nemaj na nás takéto nároky. Veď ty si úplne inde ako my. Tak nám dovol aspoň ťa nasledovať a učiť sa to, čo zvládneme a daj nám pokoj s takýmito nárokmi. Ty nám povedz, že tak nech učíme len toto a ďalej my to nezvládneme. Dovol nám proste nezvládnuté veci, sa kryško. No. Ale už sa naprávam a snažím sa o tým komunikovať. Samozrejme z druhej strany, treba si ako pán Jung to pekne popísal, uvedomiť, že mňa bude spoločnosť, kým v spoločnosti nevznikne všeobecný konsenzus, pochopení toho talentu, že sa nebudú furt tváriť tí vedci, že nič nad hmotou neexistuje, lebo sú trapní, už sú trapní. A kým sa budú vedci tváriť, že telepatia je nemožná, že to je výmysel a šarlatánstvo a že prenikanie do vyšších citových úrovní, kde vidíte minulosť a súčasnosť v jednom a blá blá, tieto veci, to je debilina, tak kým to tak bude, tak ja budem stále, ja a mne podobný, my budeme stále exoti. My budeme stále tí jašteri v teráriu. Že maximálne, čo môžeme dosiahnuť je, že ľudia uznajú, že nie sme normálni a že máme nejaké presahy, ktoré nikto nevie vysvetliť. Sme tak šibnutí, ale nie nebezpečným spôsobom. Toto je to najlepšie, čo môžeme dosiahnuť. A občas nás využijú, tú našu šibnutosť, anomáliu, na to, aby si trošku poradili s nami, ale dlhodobo udržovať vzťah s nami nebudú môcť, pretože nebudú vedieť prepojiť, spojiť, ako sa hovorí, integrovať ten náš talent do bežnej väčšinovej spoločnosti. Ja toto video robím nielen ako osobnú spoveď, ale aj ponuku. Pretože keď už som pochopil, kto som, tak verím tomu, že nie som sám. A chcem vám povedať, že mne sa za tie roky, čo to robím, a to sú už nemalé roky, čo skúmam ľudskú osobnosť, podarilo rozpitvať to ego, vypitvať ho a spoznať natoľko, že skutočne vrcholová metodika úplného ovládania svojej osobnosti je popísaná v rozpoznaní skutočnosti a vieme to učiť od tej najnižšej úrovne, kde si z nej zoberiete iba to, čo potrebujete na bežné ovládnutie sa a bežnú zušľachtenie svojho prejavu a zušľachtenie svojej osobnosti do dobrého a šťastného života, tak od tohto stupňa sú tam prítomné takéto metódy, že môžete to študovať aj s touto ambíciou, ale je tam prístupná aj tá ambícia, že by ste to mohli učiť, aj sami ovládať na najvyššej možnej vlastnej úrovni a samozrejme je tam aj tá majstrovská úroveň, že keď odhalíte, že ste talentovaní podobne ako ja, tak sa môžete stať spolutvorcami, rozvíjačmi, psychoterapeutmi a ľuďmi, ktorí pomáhajú na základe veľmi jasne popísanej metodiky. Je tu, pomocou týchto talentov som zostavil aj druhú náuku rozvážne vzťahy. To je vlastne sociológia, ktorá prináša revolučnú tému špirálového vedenia spoločnosti a evolučnú teóriu o tom, ako by mohlo vyzerať budúce spoločenstvo, budúca sociálna sieť ľudí. Tam je to založené, ako som povedal, na špirálovom vedení spoločnosti a je tam správne uchopený proces užívateľského práva. Ale toto je tá majstrovská úroveň, kedy sa ľudia pomocou rozvážnych vzťahov môžu im docvaknúť zo pár návodov a môžu to použiť pre svoju príkopnícku činnosť tých spoločenských vizionárov tomu, ako má spoločnosť vyzerať v budúcnosti. Ale nesie tam rozvážne vzťahy, nesú tam veľa aj metód, ako skvalitniť svoje vzťahy, ako pochopiť svoje dozrievanie a svoju zrelosť, ako ju správne
realizovať svoju zrelosť, ako sa správať vo vzťahu, ako predchádzať závislostiam napríklad, tam je krásna téma o tom, ako pracovať so svojou osobnosťou, pokiaľ je vplyvná a teda tým, že ste autoritatívni, a ako to správne uchopiť, aby ste neubližovali ľuďom a zbytočne vyvíjali nátlak a tým pádom aby nebol na vás vyvíjať nátlak. Alebo to učí aj, ako sa správať v takej autorite, aby ste sa nedali manipulovať a ovplyvniť. Čiže tam veľa aj krásnych pojednaní o tom, ktoré sa dajú použiť v bežnodennom živote. No a potom, kvôli čomu aj toto videjko som vlastne natočil, lebo už tieto dve náuky poznáte, je tá tretia cesta prebudenia. A tam vlastne ja som nedokázal dobre ponúknuť túto náuku cesty prebudenia, kým som sám vlastne nepochopil to, kto som a čo mám v rukách, aké obrovské dary. Pretože doteraz to bola vlastne len akási náuka o meditácii a o zručnosti upokojiť sa a vedieť sa sústrediť. Čiže teória náuky o meditácii a rozpoznaní svojich hraníc. A možno aj vedieť ich prekročiť alebo rozšíriť. Taká klasika. Ale ja si teraz uvedomujem, že vlastne tá cesta prebudenia bude vždy obsahovať aj túto časť, ktorá sa dá použiť v bežnom živote každému. Teda ako relaxovať, ako sa sústrediť, ako napríklad v veľmi rozrušivých situáciách, kde vás chytá panika, ako udržať rozvahu. Áno, to ten tréning tejto rozvahy, mysle a čistoty, ako udržiavať hygienu psychickú. To všetko je pekné a dá sa použiť aj v bežnom živote, ale cestu prebudenia chystám aj do majstrovskej úrovne. A dúfam, že k sebe pritiahnem rovnako talentovaných ľudí, ako som ja, ktorých môžem, ak teda sú na tom tak, že nemajú toľko vedomostí ešte teoretických ako ja a nemajú toľko praktických zručností ako ja v tom odhaľovaní skrytých svetov, tak ja túto náuku chystám a tvorím pre vás. Do majstrovskej úrovne, ktorú chcete poznať, teda ste takto talentovaní podobne ako ja, alebo ako popísal pán Jung v tom videu, ktoré si určite pozrite a rozpoznáte tam minimálne z tých 4, minimálne 1 alebo 2, že máte vy, tak ste vítaní a to pre vás je tá cesta prebudenia, ako pre ľudí, ktorí sa môžu naučiť zorientovať sa vo vlastnom skrytom svete. Zorientovať sa v pravidlách a procesoch, ktoré prebiehajú a fungujú v tých podprahových nevedomých stavoch myslenia. Ale v nevedomých stavoch ľudského vedomia, tak. Nevedomých, paradoxne. No proste v stavoch, ktoré zatiaľ moderná veda nevie opísať, pretože zatracuje všetko, čo by mohlo presahovať zjavený svet. A ja som ho presiahol, viem vstupovať do svetov, ktoré presahujú zjavený svet úplne bežne. Je to pre mňa už vedecká, bežná denná prax. Študujem to, opisujem to, to je ten talent učiteľa rozvíjam, že viem opísať, ako sa mi to podarilo, čo tam vidím a ako to používam. Čiže som rád, že môžem cestu prebudenia ponúknuť aj teda týmto šibnutým ľuďom, ktorí cítia, že vidia viac ako ktokoľvek iný a nevedia na to nájsť zrozumiteľný spôsob, ako to uplatniť a zrozumiteľne prejaviť v spoločnosti. Takže verím tomu, že cesta prebudenia bude pre nás, ktorí máme také talenty, ktorým spoločnosť nerozumie, že presahujeme svojim vnímaním jednoducho škálu toho, čo dokáže vnímať väčšinová spoločnosť. A ja vás chcem učiť to, čo som sa naučil ja doteraz. Teda, ako to vnímanie, ktoré presahuje tú spoločenskú škálu, správnym spôsobom používať tak, aby ste nemuseli vyzerať ako vyšinutí ezoterici a aby ste vedeli sa prezentovať spôsobom, ktorým vás tá spoločnosť dokáže nielen prijať, ale aj tak dobre zaradiť a použiť. Dúfam, že sa nám to spoločne podarí, pretože aj ja som ešte na ceste, ako to správne urobiť. A pozývam vás na tú spolucestu, spolurozvoja tej pre mňa najvrcholovejšej mojej náuky, ktorú som nazval Cesta prebudenia. Webová stránka www.vedomaškola.sk a všetci tí, ktorým toto video niečo dalo, súznite s tým a pocítili ste, že aj keď to je dlhé a všelijako táram možno, ale že tomu Larrymu proste teraz vy rozumiete, že áno, veď ten Larry rozpráva niečo, čo sa ma týka. Niečo, čo ešte ani ja neviem uchopiť a on mi veľmi pomohol teraz, lebo konečne mi niečo docvaklo. Tak ak ste takýto
tak určite prihláste sa na cestu prebudenia. Príďte, poďte to spolu so mnou študovať, pretože možno dáme dokopy super kolektív, z ktorých sa môžu stať aj veľmi dobrí, výnimoční ľudia, ktorí budú pomáhať aj svojej spoločnosti. Taký ten spolok, ako v Marveli, že dáme dokopy spolok nejak zvláštnych ľudí, ktorí svojou zručným vzdelávaním a trpezlivosťou umožnia spoločnosti, aby ich správne prijali, správne zaradili a použili. Teším sa na vás. Čaute.